Medzinárodný deň detí je sviatok detí, ktorý sa oslavuje v mnohých krajinách sveta. Medzinárodný deň detí sa zvyčajne, ale nie všade, oslavuje každoročne 1. júna. Na Slovensku sa slaví od roku 1952. Nebolo to ináč ani v piatok 1. júna v materskej škole Lesnická v Krásne nad Kysucou. Okrem hier a rôznych dobrôd zo strany pedagogických pracovníkov, im žiaci Strednej odbornej školy drevárskej a stavebnej v Krásne za účasti primátora mesta Jozefa Grapu a riaditeľa Strednej odbornej školy drevárskej a stavebnej Jana Palka pripravili prekvapenie v podobe dáčeka. Jednu triedu vybavili užitočným nábytkom, ktorý im odovzdali jeho tvorcovia, žiaci tejto strednej školy. Nábytok u tých najmenších mal veľký úspech už pri rozbaľovaní. Ležadlá si hneď aj odskúšali, pričom im očká žiarili nesmiernou radosťou. Dnes, keď detičky oslavujú Deň detí, sme im chceli aj my spríjemniť aspoň jednej triede. A tak, ako už je zvykom, že dobrá spolupráca so strednou školou drevárskou a stavebnou, keď môžu, tak vždy pomôžu, nielen v školstve, ale aj v iných. A vďaka vedeniu a im šikovným žiakom sme dneska dali do jednej triedy vybavenie s nábytkom, s lehátkami, ktoré vyrobili študenti zo strednej školy a bolo na výstave a myslím si, že tá nefalšovaná radosť, ktorá bola u týchto detí, len ukázala, že to bola vynikajúca myšlienka, dobrý spôsob, ako im spestriť Deň detí nielen sladkosťami, hrami, ale aj takýmto nábytkom. A ja verím, že tieto detičky, najväčšia trieda, ktorá teraz po prázdninách pôjde do základnej školy, že po tých 9 rokoch aj toto ich zaujíma a budú chcieť navštivovať práve našu strednú školu, lebo keď vidia, akí sú tam šikovní študenti, ktorým musím veľmi pekne poďakovať ich pedagogom, že takéto výrobky, ktoré by sa nestratili ani v konkurenciu na trhu s firemnými profesionálnymi firmami, vedia vyrobiť, tak je to čest a dúfam, že aj týchto malých detí raz budú takýto šikovní a dneskajší deň detí sa im takto spestril a ja verím, že tak ako sme pred niekoľkými rokmi odovzdávali skateboard, ktorý využívali a už je dávno zodratý, že aj tento nábytok bude takýto obľúbený a ho budú používať veľmi často a pani učiteľka má aj spríjemní prácu a uľahčí. Ja som rád, že nábytok, ktorý vyrobili naši žiaci, mal takýto úspech v škôlke. Dúfam, že bude využívaný každodenne. Treba vysloviť poďakovanie žiakom profesie stolár, ktorí urobili kostru, urobili skrinky, potom dievčatám, čaluničkám, ktoré zanehali svoj rukopis pri čalunení týchto rozkladacích kresielok. Je to taká tematika detská, aj látka je vybratá s týmto vzorom do tohoto priestoru, pre túto vekovú kategóriu. Najväčší podiel asi na tej výrobe mali dievčatá Čuboňová, Kanitrová, Korchanová a Gaciková, ktoré urobili kus práce pri vytvorení tohoto diela.